Neviete, kam na strednú školu? Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny v Bardejove zorganizoval burzu informácií, ktorá pomáha deviatakom získať informácie a pomôcť im s výberom. Prezentovali sa aj viaceré stredné školy z Prešovského kraja. Pozývame výhradne bardejovské školy, všetky, ktoré máme, a potom z okolitých okresov doplňame školy, ktoré majú odbory, ktoré v Bardejove sa nenachádzajú. Informácie o štúdiu na školách a o študijných odboroch prezentovali samotné študenti. Tento odbor sa zaoberá hlavne chémiou. Prijímačky sa robia zo slovenského jazyka a literatúry a zároveň z matematiky. Tu je veľmi dobré zameranie aj na vysoké školy, keďže sa môžeme dostať na, napríklad na farmáciu alebo medicínu. Vyrábame obuv od vysekávania delcov až po montáž od hotovej obuvy. Na prác chodíme do dvoch firiem, a to je Somex a obuv špeciál. V tomto odbore je hlavná práca s ľuďmi. Študuje sa tu hlavne psychológia, pedagogika, špeciálna pedagogika už v tých vyšších ročníkoch. Praxuje sa v Antiku, v sociálnom dome Antik tu v Bardejove. Prvé dva ročníky sa venujeme všeobecnému prehľadu a v treťom ročníku sa už konkretizujeme na to, čo chceme študovať. Naša škola ponúka 5-ročné bilingválne štúdium pre žiakov 8. a 9. ročníka. Taktiež máme v prvom ročníku 10 hodín angličtiny plus 2 hodiny s našim britským mentorom. Od druhého ročníka sa začíname učiť predmety po anglicky, a tými sú dejepis, náboženstvo, informatika a geografia. Vyrábame napríklad stavané skrine, botníky, kryty na radiátor, všetko tak do domácnosti. Študujem na súkromnej odbornej škole v Bardejove. Študujem styling a marketing, kde sa vlastne zaoberáme tým stylingom ako celkovou vizážou tváre, vlasov, robíme návrhy oblečenia. Marketing sa tam zaoberáme tým, že ako si to podnikanie vybudovať svoje. Ponúkame tam šport hlavne, je tam veľa telesnej, učíme sa robiť jedálničky, anatómiu tela. A potom v tretom ročníku máme vlastne aj prax, ide sa na Erasmus do zahraničia. Učíme sa viac menej cestovať, máme nejaké cestovanie, zároveň sa učíme niečo z ekonomiky, ekonomiku, účtovníctvo a tak ďalej. V rámci Erasmu vlastne máme aj hociaké projekty. Môj odbor ponúka rozvody vody, plynu, kúrenia, kanály, tepelné čerpadlá, kotly. Naša škola ponúka 3 odbory, grafický dizajn, odevný dizajn a reklamnú tvorbu. Chodíme aj do sveta, máme Erasmy. Naša škola ponúka vlastne celosvetový program Erasmus, potom ponúka dobrovoľnícku činnosť, takisto mimoškolské aktivity. Na prax chodíme napríklad do Svidníka a potom do Vranovskej nemocnice a veľmi nás baví pomáhať ľuďom. Pracujeme s ľuďmi, pomáhame ľuďom, učíme sa nejaké nové výkony. U nás sa vyučuje väčšina predmetov po anglicky, okrem chemie, fyziky, slovenčiny, telesnej a druhého jazyka. Potom neskôr máte tiež pridané predmety ako americká a anglická literatúra, tiež aj ako reálie anglických hovoriacich krajín, kde sa vlastne učíme o kultúre, geografii a histórii anglických hovoriacich krajín. Naša škola ponúka taktiež Erasmus, ktorý sa koná u nás už dosť dlhé roky. Myslím, že je to super príležitosť pre žiakov zlepšovať sa v angličtine a podobne. No a taktiež naša škola ponúka takú prehliadku, a volám sa to, že Days of Future. Vlastne žiaci našej školy tam prezentujú rôzne ich krúžky, záujmy alebo ich pobyty v zahraničí. Prezentujeme sa s závodným a leteckým simulátorom. Ponúkame letecký a závodný simulátor, ktorý si žiaci môžu aj reálne vyskúšať a môžu sa pozrieť, ako to reálne funguje. My ponúkame autíčko, ktoré sme naprogramovali, potom ešte aj robota, s ktorým sme pracovali a naprogramovali sme ho, aby prenášal kocky. Dnes sa prezentuje v podstate všetkými našimi odbormi, čiže čo sa týka gastronomických odborov, tak to je kuchár, čašník a cukrár. Potom máme aj poradenstvo výživé, aj ekonomické líceum, aj obchodnú akadémiu, ešte služby v cestovnom ruchu máme.